na zub. Takže poprosím ťa. 4 okrúhle tvarové kláče. Jednu hrušku. Spadla hruška zelená, obila si kolena. Teraz plačem na zemi, dobré lieky dajte mi. Keď si hruška nepomôžete už nikdy si. Dobre vedela, že si ešte nezdravila. Na žltú poprosím, aby si mi napáčil nejaký krásny, môžeš zvieratko alebo nejakú vec.